Pán prezident, zastrešujete 130 telovýchovných jednot a klubov z 3 okresov. Obdivujeme vás, že v súčasnom období dokážete prefinancovať tento šport. Môžete nám prezradiť, z akých zdrojov financujete tento šport? Tak všetky finančné prostriedky zabezpečujeme cez reklamných partnerov. V dnešnej dobe už žiadne dotácie zo štátu na takéto športovo-spoločenské podujatia organizácie nedostávajú. Preto ako manažéri v telovýchove musíme zabezpečovať cez reklamných partnerov a z toho to prefinancovať. A napriek tomu dneska sa vám podarilo vytvoriť úžasnú atmosféru. Je tu veľmi bohatý kultúrny program a boli sme veľmi prekvapení, koľko ocenených športovcov. Za tým musí byť veľké úsilie enormné, hlavne vášho organizačného štábu. Tak určite, že je to náročná práca, že je tu 250 ľudí, z toho bolo 35 športovcov individuálnych, kolektívnych športoch, aj funkcionári zaslúžili, boli ocenení. Takže na to všetko musíme zabezpečiť finančné zdroje, a aby sme mohli oceniť a aby aj verejnosť mohla vedieť, že akých športovcov máme v regióne, lebo chodia stále, pripravujú sa, zabezpečuje sa tréningový proces, idú na rôzne majstrovské podujatia, na majstrovstvá Slovenska. Aj dnes ešte večer o 18. hodine jeden športovec štartoval v Žiline na krasokorčuľovaní a už večer o 20. hodine sa tu nás zúčastnil a preberal cenu ako najúspešnejší športovec v kategórii mládeže. Celkové tej plejady športovcov, predsa máte také, ktorí dosahujú medzinárodné úspechy, mohli by ste niektorých fakt pripomenúť? Tak áno, máme, a to už viacej rokov, už v týchto 23 ročníkov sme mali veľa športovcov, ktorí dosiahli na majstrovstvách Európy, na majstrovstvách sveta veľmi významné umiestnenia, medailové umiestnenia. Už nemôžem spomínať na úroveň republikovej, na majstrovstvách Slovenska, tak to máme veľmi veľa majstrovstv Slovenska a teší nás to, aj popri tom, že očakávali by sme aj od samosprávy, od primátorov miest, že sa zapoja, podporia takéto podujatie, ktoré sú 4 alebo 5 je organizovaných na Slovensku. A myslím, že ostáva to niekde tak, že dajú sa financie na iné podujatia, ale neocenia svojich športovcov a to je smutné. Pán prezident, máte tu bohatú tombolu, spomínal ste, že akcia je veľmi finančne náročná, predsa by len bolo, hádam, dobre spomenúť aj nejakých takých významnejších sponzorov, ktorí sa tu najviac pričinili v toto podujatie. Tak cestné stavby, Primazdroj, Povazka Bystrica, Medeko, IMC, Slovakia, Povazka Bystrica, ale nemôžem zabudnúť na hlavného, a to je Rona, spoločnosť Rona Lednické Rovné. Bez tejto spoločnosti by sme nemohli dnes organizovať takéto podujatie. Chcel som, aby Lednické Rovné sa stali, ako futbal bol v Ružomberku vyhlasovaný roky. Takže teraz Lednické Rovné sú športovcom nášho regiónu a to ma teší, že tu máme dobrých manažerov vo fabrike, dobrého starostu Lednických Rovní, že pomôžu a že to takto oceníme a zorganizujeme takéto podujatie. A na jednu poslednú otázočku, že ako hodnotíte spoločenskú úroveň dnešného podujatia? Tak ja si myslím, že každé toto z tých 20 ročníkov, ale tých posledných 15 ročníkov je na vysoko spoločenskej úrovni. Na predchádzajúcich ročníkoch sme mali aj podpredsedov parlamentu, mali sme tu ministrov, boli tu aj primátori, zúčastnili sa aj prednostovia obvodných úradov. Dnes možno, že sú nejaké iné povinnosti, tak dnes sa toľko nezúčastňuje, aj poslanci Národnej rady, niektorí sa ospravedlnili, tak sa nezúčastňujú, ale verím, že nájdú si priestor a v budúcom
roku alebo v ďalších ročníkoch prídu, zavítajú medzi najúspešnejších športovcov. Aby to nebolo len pred voľbami, ale aj v takom bežnom živote, že prídu medzi športových funkcionárov. Je tu skvelá atmosféra, vynikajúci kultúrny program, veľa ocenených športovcov, ale predsa za tým stojí veľké úsilie, lebo táto obec musela všetko pripraviť. Samozrejme, snažili sme sa. Ono totižto je to na Lenických Rovniach históriou a stalo sa to históriou, že vyhodnotenie najlepších športovcov okresu Ilava, Púchov a Považská Bystrica aj športových kolektívov, myslím až na 2 výnimky z tých 23 ročníkov sa to vždy konalo na Lenických Rovniach. Takže my len pokračujeme v tradícii a chceme urobiť všetko preto, aby tá tradícia sa udržala, aby sme vytvorili prostredie také, aby to vyhodnotenie bolo tu. Samozrejme, že vďaka priateľom, kamarátom a podnikateľom aj tu nás obce, a hlavne teraz Rony, by to nešlo, ale aj iní samozrejme. A som rád, že aj tento ročník nám vyšiel. Ja som potešený, že tu môže byť hostiteľom pre najúspešnejších športovcov, jednotlivcov, kolektívy, ale aj ostatných vzácnych hostí, ktorí sa pravidelne zúčastňujú. Či už sa jedná o hostí z kruhov politických, spoločenských, podnikateľských subjektov a aj ľudí občanov z tohto regiónu. Dnes si dostal vysoké ocenenie. Jaký je to pocit pre vás, keď prídete do regiónu, kde na vás niekto si spomenie a dokonca ešte navyše prevezmete veľmi významné ocenenie za celoživotnú činnosť v oblasti stolného tenisu? Samozrejme, že si vážim tohoto ocenenia. Ja sa v oblasti športu pohybujem od možno 5 rokov. Keď som zbadal loptu alebo loptičku, tak jednoducho to mi nedalo dýchať a od malička jednoducho sa venujem športu a všetkým športovým aktivitám a vlastne počas svojho života som začal futbalom, volejbalom, nohejbalom, stolným tenisom a všetkými týmito športovými aktivitami, ktoré sa nejakým spôsobom zaoberali nejakou loptou, loptičkou alebo niečím. Jednoducho to bol môj život a vlastne doteraz stále ešte sa snažím športovať a okrem toho, že sám športujem, tak sa snažím aj napomáhať športu tým, že sponzorujem a tým, že vlastne som prezidentom stolnotenisového oddielu, že kde hráme, kde je veľa mladých hráčov, kde hráme viaceré súťaže a rozvíjame šport. Môžete nám prezradiť, predsa sme sa dozvedeli, že máte veľmi významné úspechy, hlavne čo sa týka aj mužov a žien, že hrajú vysokú súťaž. Mohli by ste odtiaľ vyťahnuť také nejaké výraznejšie talenty, ktoré vyrastli pod vašim vedením? Momentálne najvyššie súťaže, čo hráme, je to Extraliga žien a je Extraliga dorasteniek, kde máme naozaj dobré hráčky. Konkrétne môžem povedať Simonka Zemanová, ako hráva najvyššiu ťaž za Extraligu žien a samozrejme Monika Uríková, ktorá hráva aj za ženy a hráva ešte ako za dorastenky a súčasne aj reprezentantka Slovenska v kategórii starších žiačok. Takže máme ozaj ako v klube hráčku, ktorá je naozaj veľmi perspektívna a predpokladáme, že bude takisto v kategórii dorasteniek a kategórii žien, bude medzi prvými v rámci Slovenska. Posledná otázka. Jak oceňujete tie aktivity, ktoré to spomínal aj pán prezident, je veľmi zložitá situácia. Napriek tomu vidí, že sa uskutočnilo toto ocenenie a tá podpora športu v regióne je. Vážite si prácu týchto ľudí? Ja si myslím, že bez ľudí, ktorí sa venujú týmto aktivitám, šport v súčasnosti by dosť ťažko fungoval. A ako štát dáva určité prostriedky na športové aktivity. Nemyslím si, že prostriedky na športovú činnosť v súčasnosti sa rozdeľujú správnym kľúčom. Vôbec si to nemyslím, ale myslím si jednu vec, že dokiaľ budú ľudia, ktorí
ktorých baví šport a ktorí sa chcú venovať športu a ktorí chcú, aby deti sa nevenovali iným, nechcem konkrétne rozprávať akým činnostiam, ale aby sa venovali športoviskám, aby chodili trénovať, tak potrebuje takýchto ľudí, ktorí vlastne popri svojej možno aj ťažkej robote, možno popri svojom zamestnaní sa venujú tejto aktivitám. Takýchto ľudí ja si sám vážim, ja to tiež robím popri robote a ja si myslím, že v súčasnosti tento šport potrebuje ľudí, ktorí jednoducho sa venujú aj popri robote, aj popri svojim problémom, aj športovým činnostiam a sponzorujú šport a jednoducho venujú sa týmto činnostiam. Ináč by to nefungovalo. A takýchto ľudí si veľmi vážime, je ich strašne veľa v našom regióne, takže všetkým pekne ďakujeme, ale na návrh pána prezidenta, to sa mi tak páči, to tak pekne, dvom takým osobnostiam by sme teraz v takomto mušom kruhu chceli poďakovať. Sú to naši kamaráti, priatelia. V prvom rade je to Mirko Stacho. Mirko, ktorý dlhé roky podporuje, snaží sa, poskytuje, robí všetko preto, aby priložil ruku k dielu a vlastne, aby aj šport, telovýchova a všetko, čo s tým súvisí, lebo s tým súvisí aj zase spoločenská časť života, kultúrna časť života, aby tam predala. Mirko, takže ďakujeme ti veľmi pekne, my si to veľmi vážime a buď taký aj ďalej, keď ťa poprosíme. V mene celého kolektívu Mirko, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, starosta ma prekvapil. Všetci sa budeme snažiť o to, aby Lednické Rovne nemali starostu, ale prezidenta Lednického. Stačí, keď nám pôjde smetisko. Ďakujem veľmi pekne. Ja vám nemusím predstavovať, dámy a páni, Miloša Bajzu, kamaráta, priateľa, Miloško náš, ktorý tiež v minulosti, v súčasnosti a dúfam, že aj do budúcna nám bude pomáhať. Ďakujeme ti, Miloš, takisto veľmi si to vážime a v mene celého kolektívu športovcov a všetkých ľudí, ktorí milujú túto oblasť a túto časť života, ti chceme poďakovať. Takže ďakujeme ti veľmi pekne a udržiavaj si také zvyky aj do budúcna. Ďakujeme ti veľmi pekne. Ďakujem pekne. Ešte ma prekvapili, ako povedal Miroslav, spravíme všetko preto, aby som bol prezidentom. Len ťa prosím ťa pekne, len nás prosím ťa pekne, nepozývaj na polovačku. Uvidíme, čo na to ochránka. Tak a teraz už dokončím, tak verím, že sa zabávate dobre. Prajem si ešte, aby ešte aj ďalšie ročníky takto pokračovali. Samozrejme, musí to byť v rámci takej spolupráce. Samostatne to nemôžeme zorganizovať. A na ďalšie športové úspechy, na zdravie nás všetkých, pozdvihneme pohár, čašu. Mám to povedať, Pálko, vždycky čo hovorím, akože do roka, do dňa, či ako sme to povedali tiež? Ja skús, no. Keď Pán Boh dá a okolnosti dovolia, tak takisto dúfam, že aj ten 24. ročník, pokiaľ všetko bude tak, ako to je momentálne, aby bol aj tu na Lednických Rovniach. Chlapci, odkážte do sklárni, že veľmi pekne ďakujeme. Veľmi si to vážime takisto. No však tebe hovorím. No, aby si to zapamätali. Pretože tie podmienky sú dobré a sú tu vytvorené. Takže želám vám príjemný pobyt ešte takisto tu na a tak Pálko, pán prezident, zase do roka do dňa. Dobre? Ale musím poďakovať pani riaditeľke tohto kultúraku. Anička, jasné. Pani Spinovej, ktorá sa tam tak skromne nejako schováva. A takisto aj Maji Glembovej, ktoré bez týchto pôsobí sa veľmi ťažko takéto podujatie organizovalo, takže pokračujte naďalej. A čo sa vylepšujte? Tak na zdravie.
Na zdravie. Ďakujeme vám všetkým. Na zdravie. A dobrú chuť. Čo vás motivovalo, aby ste podporili toto významné kultúrno-spoločenské podujatie? Motiváciou bolo to, že sa tu stretne veľa mladých ľudí, ktorí sa snažia, sú veľmi snaživí, chcú niečo dokázať a pokiaľ môžem z môjho postu, veľmi rád tejto akcii a týmto mladým pomôžem. No v každom prípade si myslím, že šport ako taký má úžasný akože rozvoj mládeže aj všetky nás, čo sa týka zdravia, telesnej kultúry a tak ďalej. A k tomu športu som ja vždy inklinoval, napriek tomu, že nie som akože aktívne, čo by nejakom oddiele, ale vždy som pomáhal. Už dlhé roky, keď som bol aj v iných funkciách, tak vždy som tu pomáhal finančne a keď sa dalo aj inými veciami, to darmi a tak som mi pomáhal. Dneska ste tu aj s priateľmi, máte tu aj manželku? Áno, mám priateľku. Jak ste prežili dneska spoločenský večer, ak ste spokojní s jeho úrovňou? No ja som odtiaľto vždy bol spokojný a samo sebou to naplňalo moje očakávania aj teraz. To vynikajúce. Mám vás jednu prosbu. Pán prezident dneska spomínal veľakrát, že aj napriek zložitej ekonomickej situácii má snahu podporovať rozvoj športu týchto troch okresov, že či vnímate jeho úsilie ako niečo naštandardné v tomto období, že takéto čo robí, keď sú zdroje finančných prostriedkov. V každom prípade, keď sú nejaké aktivity, keď má nejaké turnaje a tak ďalej, tak prispievam takisto nejakými darmi finančne, ako aj teraz prakticky na tento záverečný ceremoniál, takisto som finančne prispel. Naša firma ako taká, tak mi tam dali peniaze. Lebo si myslím, že tých peňazí je v spoločnosti malo, tak kto má, ako môže, tak nech pomôže. Je to krásne gesto. No, ste dlhoročný partner týchto projektov? Tak táto otázka určite by patrila akcionárom spoločnosti, ktorí skutočne sa snažia podporovať šport nielen v regióne, aj mimo regiónu a určite to pramení práve z ich zápalu pre šport. Pán prezident dneska spomína, že by bol veľmi rád, keby vaša firma v budúcnosti bola takým partnerom jak Ružomberku, kde sa hrá prvá liga. Je také voľačo možné, že by mohlo niečo vzniknúť? No, tak znova zopakujem len to, že skutočne to pochopenie a ten entuziazmus pre šport tu je, takže budeme držať palce, aby to tak bolo. Nevylučujete, že je možno, že bude fotbal v Lednických Rovnách a Puková Pujovské, myslíte si, že pôjde hore ďaká vám? Všetci, aby sme si to prijali, určite by to bolo príjemné a necháme sa prekvapiť. Pani Jurčíková, prichádzame z Výpky, kde boli dneska významné osobnosti a práve tento večer, ktorý má významné 23. výročie odozdávania cien športovcom a klubom, motivovalo. Nám sa tu vždy páči, pán prezident je môj osobný priateľ. Už v minulosti môj otec sa veľa venoval športu, ja tiež mám rada šport a týchto ľudí, ktorí sú veľmi príjemní a vždy sa tu radi zúčastníme. Dneska z úst aj prezidenta, aj starostu tejto obce veľakrát odznelo, že je zložitá ekonomická situácia v našej spoločnosti. Oceňujete prácu takýchto ľudí, ktorí nad rámec svojho času sa venujú týmto aktivitám? Veľmi, hlavne v dnešnej dobe, ktorá je veľmi zložitá a aj pre športovcov, aj pre organizátorov je to veľmi ťažké a napriek tomu to vždy tu má vynikajúcu úroveň a vždy sa nám tu páči. Ešte nám prezrate, ako ste sa dneska večer bavili, alebo ak sa bavíte? Perfektne zatiaľ. Je to výborná atmosféra? Áno, veľmi. Kultúrny program? Krásny. Postarané organizačne po všetkých stránkach? Úplne na výbornú s hviezdičkou. Dneska ste si kúpili aj tombolu? Áno. Takže budete očakávať teraz, že či čo vyhráte? Neviem, ale som rada, že som sa tu zúčastnila a že sa tu príjemne cítime. A keď vyhrám, tiež budem rada.